No, toto je moje video o mojej figurke Master Anakin Skywalker. Je to vlastne figurka z epizódy, čo mal nasledovať po troke, keby sa Anakin stal Sithom. Dokáže otáčať hlavou, hýbať rukami, nohami, aj trupom. A tento svetelný meč je k tomu. No tak dúfam, že si pozrite aj ďalší diel, v ktorom budeme natáčať, ako by vyzeral Obi-Wan, keby bol Anakinom. Ale to až v ďalšom dieli. Tak zatiaľ čau.